Dneska si ideme zahrať Minecraft part 2. Dobre, zase tam, kde sme skončili vtedy, začneme teraz. Týchto partov budem robiť tak 5 minút. Bude ich veľa. Jo, bude ich veľa. Ja skúsim to urobiť do tých 5 minútach. 5 minút. Dobre, zase ideme dole. Mám elitru? Ty vole. Mám elitru? Nemám. Dobre. Aha. To by išlo. Dobre. Tak. S týmto viem aj utočiť. Čo? Sme takto aj Valkyra máme. Nejaký damage som dostal. Nevadí. Nevadí. Tak však sa učím. Dobrá kejvka, ale tu teraz komu nejde. To možno uvidíte part 3 alebo 4. Uvidím, jak sa na to budem cítiť. Ak budem zúfalý, no tak... Psík, čau. Čau. Čau, dogo. What's up? What's up, dogo? What's up? Fakt, keď ťa hitnem, no tak som mŕtvý. Lebo on vie strašne dobre šprintovať. A tak ďalej. Koľko som už namajnoval? Schválne. Na to bude stačiť. Jau. Konzola kejvka. Som tu s 3,5 životami. 3,5, fúha. 36. ...24 blokov na zemi. Konečne som to spočítal, ne? 16 plus 8 to bolo, alebo nejak tak. To je ten istý výsledok. Počkaj, sa. Dobre, dneska sme si aj chceli ukázať, čo sme sa tu chceli ukázať. Čo sme si chceli ukázať? Nevadí. Každopádne, už viem, chceli sme minovať. Pokračovanie miningu bude v 3. Season. Alebo teda nie season, ale part 3. Jo, tu budem fakt, že opatrný. Stačí, že malá chyba. Som tu. Fúha. To je celkom tma, ale hej. To je celkom tma. Jo. Takže ani neviem, prečo som sem... už viem, prečo som sem išiel. Lepšie.
aby som mohol nastaviť pasce. Pol srdca. Či... Fúha. To bolo tesnotka. Ach jaj. Dobre. Yes. Tak to bolo fakt, že tesné. Že fakt. Schovať toto. Poď. Toď. Ale... Spán. Nevím. Stále môžem ísť vypevkať, lebo... No, teraz máme aj svetlo. Máme nejaké to... Jasne, že... Come on, ne. Ty kokos. Ja aspoň chvíľku toto bude... Čo? Bro, what? Jak? To robí reálne ingoty. Počkať. Má som 10 uhlíkov, alebo nie? Haha! Počkaj. Oj, hej. Ahahaha. Čítovanie. Jo. No. A to bolo dneska mining, no. Tam je nejaké uhlie. Neexistuje, že tu je jeden. Všetko? Celkom blbé. Nejaký popel. Kamoš sa pýtal, že či je toto... Čo to bolo? Nepamätám. On sa pýtal, že či je toto niečo nájdenie, sa mi zdá. On je celkom nováčik. Myslel si, že voda sa vyparí, ale nevyparí. No. A pritom... No. Asi viem, ako sa robí thumbnail. Alebo teda, ako robí ten auto-generated. Ten auto-generated nemusí mať pravdu. Robí tam, keď sa zdržíte na dôležitých miestach. Takže ja to teraz ukončím. A to je všetko. Ďakujem. Dajte like a odber. A to bude super. Tak. To je všetko.